Vítajte, sledujete reláciu Duel, o ktorej môžeme povedať po tých niekoľkoročných skúsenostiach, že je vždy, alebo takmer vždy, dramatická až do úplného konca. To znamená, že až úplne na záver sa rozhoduje, kto postúpi ďalej, kto si zoberie peniaze z bankomatu, kto vyhrá v tom danom súboji. No a v predchádzajúcej časti to bolo rovnako napínavé, rozhodovali až posledné odpovede, rozhodlo sa o tom, že Tóna dnes uvidíte po druhý krát, o malú chvíľu vám predstavíme aj jeho dnešného súpera. Držte obom palce, štartujeme prvé kolo. Prvé kolo s 20 otázkami. Každý z vás dostane 10 krátkych otázok, po 10 správnych odpovediach 100 eur a bankovka vo vrecku. Bum. No a pri vašom mene 300 eur. Treba to stihnúť do jednej minúty. Držím palce. Igor, vašich 10 otázok prvého kola. Štíhli listnatý strom na 5? Topoľ. Áno. Filmový hrdina Silvestra Stalloneho na 5? Rocky. Áno. Oficiálna slávnostná hostina na 6? Banket. Áno, výborne. Čertovský na 7? Diabolský. Na 7? Ďalej. Pekelne. Dlhší študijný pobyt na 4? Stáž. Áno. Akčný rádius lietadla na 5? Dolet. Áno. Rozprávačka z 1001 noci na 10? Rozprávačka. To neviem. Šeherezáda. Člen vlády na 8? Minister. Áno. Strácala vlhkosť na 4? Schla. Áno. Klenotnícka jednotka na 5? Klenotníc. Karad. Áno, karad je správna odpoveď. Výborné prvé kolo. Nie 100%, ale veľmi pekné. Na úvod. Rozcvička, ako má byť. Igor má rozcvičku za sebou, 240 eur na jeho konte, 8 správnych odpovedí. Tóno, vašich 10 otázok. Nízke teploty na 5? Mrazy. Mrazy. Kosiť na 3? Žať. Áno. Urobí na 6? Spraví. Môže byť. Urobí na 6, spraví. Klb spájajúci rameno s predlaktím na 5? Klb spájajúci rameno s predlaktím na 5? Lakeť. Lakeť, áno. Vzorec kuchynskej soli na 4? NHCL. Áno. Meno futbalistu Škrteľa na 6? Martin. Áno. Podzemný cicavec na 3? Krt. Áno. Čaj po anglicky na 3? Ty. Áno. Letec na 5? Pilot. Áno. Česká ubytovňa študentov na 5? Kolej. Kolej je správna odpoveď. Dun, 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 dun. Ďakujem. Tóno 100%, stovka vo vrecku, 300 eur pri jeho mene a ideme si vás predstaviť. Igor, odkiaľ ste prišli? Prišiel som z Kremnice. Čo robíte? Pracujem v oblasti zdravotníctva. Vo voľnom čase? Vo voľnom čase, ak mám teda nejaký voľný čas, tak spím. Aha. Keď nemám voľný čas, tak mám rád rockovú hudbu, mám rád silné motory, mám rád prírodu, turistiku, rád cestujem. Ste motorkár? Nie, skôr automobily. Aha, koľko koňového tátoša máte doma? Mám 500 koňového tátoša. Aha. S otvorenou strechou? S otvorenou strechou. To znamená, že rád s ním jazdíte po celom Slovensku aj po Európe? Viac menej po Slovensku. Uh-huh. Igor, súťažiaci číslo 1. Tóno, súťažiaci číslo 2, pôvodom z Osniny, ale robí už x rokov v Bratislave. Ano. Koľko rokov? 10 rokov. 10 rokov ste v Bratislave, pred 12 rokmi ste tu boli, vyhrali ste 3-krát, teraz máte za sebou jedno víťazstvo. Vo voľnom čase si pamätám šport. A čo vám najviac robí radosť, keď máte voľno? Keď si môžeme ísť vybehnúť vonku. Čiže ten beh ma najviac baví. Mm-hmm. Dobre. Tóno, súťažiaci číslo 2, ideme hrať druhé kolo. V druhej časti našej relácie 20 otázok rovnako ako v prvom kole, ale tento raz tie otázky sú zoradené do 10 tém. Témy si vyberáte sami pre seba. Vkladať môžete 20 až 100 eur. Poďme sa pozrieť na témy. Expresívne slová, turistické atrakcie, živočích v ľudovej piesni, v otázke je pohyb, čím sa preslávili, modely aut, stalo sa v roku 2006, čo majú spoločné, územnosprávne delenie krajín, a zašifrovaný film.
Tak, ktorú tému ste si našli medzi tými desiatimi, Igor? Modely aut. Takú najmilšiu vám, modely aut. Za 60. Nech sa páči. Aké číselné označenie mal model automobilky Renault, ktorý vidíte aj na fotografii, ktorý sa vyrábal od 60. do 90. rokov 20. storočia? Renault 4. Renault 4. Je správna odpoveď, áno. Aj sa tých Renaultov štvorkových vyrobilo viac ako Renault 5. A to bolo veľmi populárne auto. 8 miliónov kusov Renault 4. 300. Tono. Turistické atrakcie za 80. V ktorom štáte turisti obdivujú dervišský kláštor Tekia v Blagaji, ktorý sa nachádza pod skalným útesom, z ktorého vyviera rieka Buna? To by mohla byť Bosna a Hercegovina. Bosna a Hercegovina je správna odpoveď. Presne tak. Naozaj ikonické miesto. Nádherné na fotografovanie. Boli ste tam niekto? Chcem sa tam ísť pozrieť, no. Ale už sa chystám 10 rokov. 380, 300. Igor. Daj mi modely aut za 100. V ktorom roku bol prvýkrát predstavený na autosalóne vo Frankfurte automobil Porsche 911? Mal ešte vtedy označenie 901, ktoré museli kvôli automobilke Peugeot zmeniť. Tolerancia 5 rokov vo Frankfurte. 1965. 1965 je výborný typ. Áno, je v tolerancii, bolo to v roku 1963. No, medzi 14. septembrom a 16. novembrom bolo vyrobených 82 aut. Oficiálne sa už skonštruované 900 jednotky používali na testovanie a výstavy. Porsche ale žiadne nepredávalo súkromným zákazníkom. Ale sú niektoré ešte v súkromných zbierkach. Sa mi zdá, že 3 existujú v súkromných zbierkach. Tieto úplne prvé 911. 400, 380. Tono. Skúsme ešte raz tie turistické atrakcie za 80. Španielske mesto, známe svojimi zachovanými stredovekými hradbami z 11. storočia, sa volá A... Alhambra. Igor? Nie. Ávila. Ávila, známa, ako tu mám uvedené, najmä pôsobením svätej Terézie z Ávily. 300, 400. Igor? Skúsme živočích v ľudovej piesni za 80. Doplňte živočícha v texte ľudovej piesne. Bežala, doplňte, po háji a jager za ňou pomaly. Srnka. A ja by som dal srnku, ale nie je to správna odpoveď, to ono. Netuším. Líška. Strelil na líšku, trafil Marišku. Tak sa spieva ďalej v tej ľudovej pesničke. Bežala, líška po háji a jager za ňou pomaly. 300, 320. Tono? Územnosprávne delenie krajín za 80. Súčasťou ktorého štátu v rámci administratívneho členenia je aj štát Santa Catarina? Igor? Brazílska federácia sa skladá z 26 štátov a jedným z nich je aj Santa Catarina. Takže Brazília, správna odpoveď. 220, 320. A samozrejme, je tam ešte ten federálny distrikt hlavného mesta Brazília. Igor, poďte. Tak skúsme ešte raz ten živočích ľudovej piesni znovu za 80. Komu v jednej ľudovej piesni šuhaj dobrý strelec strelil do boka? No, myslím, že Huske. Huske je správna odpoveď. Áno, husičke. Husičke divokej. Zletela z vysoka. Šuhaj dobrý strelec. Strelil ju do boka. Aj kačičke, aj husičke. Aj tak sa spieva, aj tak. Takže aj jedno, aj druhé by sme vám uznali. Tono. Tak ešte raz to územnosprávne delenie krajín za 100. Najmladším českým okresom, ktorý vznikol v roku 1996, je okres J v Olomouckom kraji. Jičín? Nie. Igor? Nie. Jeseník.
Okres Jeseník v Olomouckom kraji je najmladším českým okresom z 96. roku. 120, 400. Igor? 60. Nezrozumiteľný spôsob vyjadrovania pomenúva slovo H? Hatlanina. Hatlanina. Je správna odpoveď. Existuje aj také slovo hatmatilka. Aj to by sme vám uznali. 460, 120. Čím sa preslávili za 100? Čím sa preslávil Rakúšan Oskar Pischinger? Dajme tomu, že to bol lyžiar. Igor, budete odpovedať? Áno, bol to cukrár. Presne tak, áno. Sladké väčšinou zlepované oplátky. V 80. rokoch 19. storočia vynašiel práve Oskar Pischinger. Druh poschodovej čokoládovej torty. Taký druh pochádza od neho. 20, 560. Igor? Skúsme ešte raz expresívne slova. Za 60. Neprehľadná situácia sa nazýva ku... Kucapaca. Kucapaca. Je správna odpoveď, áno. Zmetok, synonymum aj trma vrma. Kucapaca. 620, 20. Tonko, poďte. Tak ešte raz, čím sa preslávili za 100. Skúsite tému, čím sa preslávili. Čím sa preslávila Elza Schiaparelliová? Bola to speváčka? Igor? Nie. Bola to najväčšia rivalka Coco Chanel. Čiže preslávila sa ako módna návrhárka. Je to tak. No. Naozaj veľmi silný životný príbeh. Ako mladá sa rozviedla, musela sa sama starať o dcérku, ktorá bola postihnutá, mala obrnu. A naozaj dala do toho všetko. Aj vďaka tomu sa stala jednou z najznámejších módnych návrhárok. Rivalka Coco Chanel. Igor. Otázka je pohyb. Chcete už skončiť, hej? Za 40. Ako hovoria sociológovia pohybu pracovníkov v rámci rôznych zamestnaní? Fluktuácia. Fluktuácia. Je správna odpoveď, perfektne. 660 minus 80. Tonko si vyberá teraz. Tak, čo majú spoločné za 100? Ktorého slovenského spisovateľa majú spoločného tieto diela? Milkov hrob, Bratová ruka, Púť lásky, Svätý duch. Milan Rufus. Nie je to správna odpoveď. Igor, budete odpovedať? Nie. Ján Kalinčiak. Sú to povesti Jána Kalinčiaka. Minus 180, 660. Igor? V otázke je pohyb za 60. Ktoré pôvodom latinské slovo pomenúva pohyb, najmä ruky, ktorý doplňa, zdôrazňuje slovný prejav? Gestikulácia. Tono? Gesto. Gesto je správnejšia odpoveď v tomto prípade, áno. Lebo to je definícia gesta. Pôvodom latinské slovo pomenúva pohyb, najmä ruky, ktorý doplňa, zdôrazňuje slovný prejav. Gesto. Minus 120, 600. Tono? Tak ešte raz, čo majú spoločné za 100? Dennis Tito, Mark Shuttleworth, Gregory Olsen a Anuše Ansariová. Atléti. Nie je to správna odpoveď. Igor, budete odpovedať? Sú to prví štyria vesmírni turisti. To znamená ľudia, ktorí si zaplatili za to, aby sa mohli pozrieť na našu Zemeguľu z vesmíru. Minus 220, 600. Igor? Stalo sa v roku 2006 za 20. S
7. októbra 2006 bola v Moskve zavraždená ruská novinárka Anna P. bola kritičkou Vladimíra Putina a druhej čečenskej vojny. Anna Politkovská. Anna Politkovská je správna odpoveď, áno. Máme aj fotografiu? Je to tak, áno. Anna Politkovská. Minus 220, 620. Tono? Zašifrovaný film za 40. Americký film z roku 1999 sa volá Britská a americká jednotka dĺžky určitej farby. Zelená míľa. Zelená míľa. Je správna odpoveď, áno. Film sa odohráva v časti väznica nazývanej Posledná míľa a keďže je to tam v zelenej farbe, tak preto sa vlastne film volá Zelená míľa. Minus 180, 620. Igor? Stalo sa v roku 2006 za 20. V ktorej európskej krajine sa v máji 2006 v referende občania rozhodli pre samostatnosť? Macedónsko? Tóno, budete odpovedať? Čierna Hora. Čierna Hora. 600 minus 180 a sme na konci druhého súťažného kola. Tak, zašifrovaný film za 100. Posledná téma, zašifrovaný film. Český film z roku 1976 sa volá Ďaleko od väčších obývaných celkov pri väčšom súvislom poraste listnatých alebo ihličnatých stromov. Na samote u lesa. Na samote u lesa. Je správna odpoveď, áno. Jozef Kemmer, Zdeněk Svěrák alebo film. Daniela Kolážová. Vynikajúci film, vždy pobaví. A ten ukončil aj druhé kolo, tak to hráte. Igor 600 eur, Tono zatiaľ minus 80 eur. Poďme do kola tretieho. Rozhodne 10 tém, 10 odpovedí, 10 otázok. Vyberáte si témy jeden pre druhého. Od 20 po 350 môžete dávať. A aj si prečítame hneď na úvod tretieho kola. Čo sme si pre vás pripravili? Aké témy? NHL, hmoty a látky, cintoríny, pojmy nie sú dojmy, filatelia, latinské mená živočíchov, v otázke je časť, prerýchlych počtárov, hudobné skupiny a Nobelova cena za fyziku. Igor, posúvajte. NHL. 40. Ako sa volá priezviskom hokejista Nick? Spoluhráč slovenského hokejistu Juraja Slavkovského v Montreal Canadiens má rovnaké priezvisko ako japonská automobilová značka. Suzuki. Suzuki. Je správna odpoveď, áno, ten útok je naozaj vynikajúci, darí sa im. Suzuki, Caulfield, Slavkovský. Minus 40, 600. Montreale. Tono, vyberajte, Igor čaká na svoju prvú tému v treťom kole. Filatelia. Za 60. V januári 2024 bola vydaná slovenská príležitostná poštová známka venovaná 200. výročiu vydania básnickej skladby. Doplňte. Marina. Nie, dve slova sú tam. Jána Kolára. Slávy Céra. Slávy Céra, áno. Liricko-epická skladba. Jana Kolára 40 s minusom, 540 s plusom. Igor, vyberajte. Latinské mená živočichov. 60. Bufo bufo je R, B. Doplňte. Neviem. Škaredá žaba. No, ropucha. Presne tak. Ropucha, bradavičnatá. Bufo, bufo. Minus 100, 540. Tono? Pre rýchlych počtárov. Za 40. Koľko kilometrov prejde cyklista za hodinu, ak sa pohybuje rýchlosťou 10 metrov za sekundu? 6. 6 je odpoveď nesprávna. 1 meter za sekundu je 3,6 km za hodinu. Čiže 10 metrov za sekundu, 36 km za hodinu. A to je už makač.
keď prejde za hodinu 36 km. Minus 100, 500. Igor? Nobelová cena za fyziku. 100. Povedzte meno aspoň jedného z dvojice nositeľov Nobelovej ceny za fyziku ako ocenenia zásluh o rozvoj bezdrôtovej telegrafie. Thomas Alva Edison. Guglielmo Marconi. Guglielmo Marconi a Carl Ferdinand Braun. V roku 1909, ako to mám uvedené, dostali obaja Nobelovú cenu za fyziku za príspevky k rozvoju bezdrôtovej telegrafie. Minus 200 plus 500. Tono? Pojmy nie sú dojmy. Skúsme za 100. Čo je to mirha a čo je to mirta? Mirta je rastlina a mirha je živočích. Mirta, áno, ker, ale mirha je živica. Zložka kadidiel, balzamovacia masť, prísada do barfémov, to je mirha. 400 minus 200. Igor, vyberajte. Predposledná téma pre Tóna. Hudobné skupiny. 350. Meno ktorej hudobnej skupiny je skratkou pre odborný termín pre fázu spánku, pri ktorej sa začína snívanie? R.E.M. R.E.M. Rapid Eye Movement. Je to tak, áno. 150, 400. To ono, predposledná téma pre Igora. Hmoty a látky. Za 100. Aký prívlastok majú látky, ktoré zlepšujú vzájomnú odlíšiteľnosť orgánov alebo tkaní pri vyšetreniach pomocou fyzikálnych zobrazovacích metód? Rentgen kontrastné. Áno, alebo kontrastné. Je to tak, ako hovoríte, to je správna odpoveď. Tóno 150, Igor 500. Ktorá z týchto dvoch tém pôjde pre Tóna? Dajme mu cintoríny. Cintoríny? 350. Najväčší parížsky cintorín sa volá Per... Perla 6. Perla 6. Je správna odpoveď, áno, 44 hektárov, viac ako 70 tisíc hrobov a významné osobnosti. Edith Piaf, Honoré de Balzac a tak ďalej. 500, 500. Rozhodne posledná odpoveď Igorova. V otázke je časť. Za koľko? 350. Ako sa nazýva novo narastená časť rastliny? Výhonok. Výhonok. Rozhodol o víťazovi duelu. A víťazom je Igor, lebo výhonok je správna odpoveď. Igor, 850 eur, 18 správnych, 8 nesprávnych a Tóno šprintoval. Na konci nestačilo to. 500 eur, 17 správnych, 9 nesprávnych. Tonko, ďakujeme veľmi pekne za účasť hre. Ďakujem. Všetko dobré, nech sa vám darí. A s Igorom poprvýkrát k bankomatu. Igor, poprvýkrát tu stojíte pri bankomate? Ešte ste tu neboli nikdy v dueli. Ako sa cítite? Ako sa vám hralo? Hralo sa mi dobre, cítim sa uvoľnene. Všetko je poriadne. Vy ste v pohode, úplne. Vám žiadny stres nerobia kamery. Nech sa páči, vyberte si výhru. Ako ste mi pred malou chvíľou povedali, nejde o život. 2024, áno, tak. Vstup. Ešte zelené tlačidlo, dobre. Peniaze sú vaše. A keď ste v pohode, tak si to vyskúšate asi ešte raz, alebo nie? Áno, dobre. Veľmi rád. Tak, poprosím polovicu. Teším sa na vás. Ďakujem. S Igorom sa stretneme pri ďalšom dueli a dúfam, že aj vy budete pri tom vyhráť druhýkrát. Vráti sa mu táto vstupenka, to sa dozviete, ak nás budete sledovať v pravidelnom čase. Želáme pekný podvečer. Dovidenia.